Ahoj, zdravím vás u dielu, ktorý nie je zo singlu Minecraftu, ale z Minecraftu a je to diel, kde si zahráme na gamerovom serveri, ktorý bude v popise, ale určite ho mnohí znáte a zahráme si tu na Annihilation, čo je Vlastne na začiatku sa vyberete do nejakých tímov, za ktorý budete hrať a cieľom to je ochrániť váš Nexus, ktorý sa nachádza na tejto mape v tejto budove. Hráme mapu Andora, ktorá je celkom pekná mapa, ale veľmi ju dobre nepoznám. Takže asi tak. Natočím pár miniher z tohto serveru. By sme stále nemali iba to isté a si vytvoríme krompáč. Fakt teraz sa tento server veľmi laguje, tak ani neviem prečo vlastne natáčam, ale čo už. No si dáme toto. A ja by som to spravil tak, že hneď na začiatku by som sa rozbehol ku ním a trošku ich postrašil. Aj keď nie je to veľká istota, že prežijem, iba si spravím nejaký ironový brnko a ideme ku ním. Takže asi tak. No, tu nás sa ťažíme iron, aj keď veľmi mne sa to aj tak nikdy nechcelo ťažiť. Sice táto mapa sa mi nepáči, ale tak hrať sa dá. Tak respektíve hrať sa dá každá mapa, ale niektoré nie sú až tak pekné a premakané, ako by som chcel. Ale stačí to na natáčanie hlavne a neviem ako ďalej, ale teraz ja by som si už chcel trošku pozmeniť program, cez ktorý natáčam, lebo je to fakt v nízkej kvalite a neviem, ani dobre sa s tým nepracuje, pričom aby to bola o 100 väčšej kvalite, to musím ešte dvakrát renderovať, tak by som stiahol nejaký taký dobrý programík, keď upravujem cez Camtasiu, takže by som aj natáčal cez Camtasiu celým názvom Camtasia Studio 8. 8 je fakt super a tento je môj, ok, sviniari. A ideme sa venovať hre. 8 levelov, 13 ironu, ja si ešte naťažím takto zo pár. A teraz si ho idem, ja nemám. Čakaj, je tu Brno? Ne. Brno, inak chcem, ak toto video si niekedy pozrie hráč s menom Brno a tak mi napíš do chatu a ja ti dám môj Skype a môžeme pokecať, lebo ako ja možno ťa až tak nepoznám, ale ako hráš, proste si fakt dobrý v tejto Annihilation, takže ja by som ti, ak nemáš, tak aj rád v pohode kúpil VIP. Tak to je tak všetko z tohto, hopa, trošku máme lagy. Senka nie. Máme privátnu. 2, joj, paráda. Tak to si spravíme chlebík, jopa. Senka si už dáme vypaľovať, ešte idem naťažiť, aby som mal čo najviac. A na začiatku si môžete vybrať z rôznych druhov kitov, alebo respektíve charakterov. Ja som si vybral Scout, pričom dostanete Scout, ako je táto trubica, alebo jak sa to nazve, prúd. A vlastne nahodíte, potiahnete a vás to vlastne hodí tam, kde ste hodili a ešte k tomu dostanete zlatý meč a to je tak všetko. A zase nedostanete crafting, ktorý dostanete normálne, keď si nevyberete žiadneho.
Žiadny charakter. Tento, no, poď, nejdeš. Tak takto, jo. No a vlastne tu na nemusíte ani ísť po ten blok, aby vám vypadlo, vám to stačí iba vykopať a vás to hneď expne a vloží vám ten blok do inventára. Takže asi tak. Čo sa týka gamerového serveru, je to fakt dobrý server, hlavne na minihry. Hopa, 8. Dobre, ešte sa expneme na nejakú úroveň, aby sme si uenchantili meč a brnko. Aj keď podľa vás je si enchantovať všetko za nejaký nízky enchant, ale to je celkovo dobré, lebo zoberte si, že aj tak nikdy nebudete mať enchantované všetko, ak by ste chceli na 30, alebo ak tak vám to zabere strašne veľa času. A tak to je celkom taký dobrý, rýchly spôsob, ako to spraviť. Hop a hop. A ešte toto dáme preč. Hopa. No. Ho, ho, ho. Dobre. Ešte, what the? No ešte si nakúpeme 10 ironu a s tým by sme už teoreticky mohli zautočiť, alebo druhou stranou ísť zabiť nejakého bossa, ale dúfam, že to stihneme do noci, keďže v noci sa bude spawnovať boss a boss je väčšinou ironový golem, ktorý má 100 HP, takže ako nie ho veľmi ľahké poraziť, ale dá sa v pohode. Ak ste dobre vybavení, tak hej. Tento diel by som asi rozdelil do dvoch častí, popri tomu, že mám aj 10 ironu, ale ešte si naťažím, aby som mal nejaké TXP. Rozdelím ho asi na dve alebo aj viac častí. A musím si už poznačiť, že odkedy začnem nahrávať. Lebo teraz nemám ani šajnu, koľko nahrávam. Rosergo. What the? No, dobre. Teraz si spravíme aj dolnú časť oblečenia. Počkaj, ja ešte nemám ani hetku. Shit. No, toto mi vindiak tak na krompáč. A na legíny. Hopa. Alebo asi kašlem na kromp. Zatiaľ si enchantím to, čo mám. Hop, hop, hop. Kde tá budova? Aha, tu je. Hopa, hopa. Vlastne ja môžem ísť iba sem. Úplne hore tam sú enchanty na 30, maximálne sa mi zdá, že 20, alebo tak nejak. Takže 4, no, celkom dobre. 3, hop. No to je shit. No to je veľmi na prd a protection 1. No, toto mi ostalo 11. Tak mečík si dáme na toto. To mi padol pekne na prd enchant. No nevadí, ešte jeden si spravím. Hop. Hop, hop, hop. Spravíme si už aj ten krompáč. Hopa. No, hop, hop. Čo hovorím, sa to nejako buguje a teraz môžete uvidieť, ako mi nejaký vírusy tu prišli. No. Hurá. Ja tento z Unbreaking 1 môžem rovno zahodiť, lebo to je najnepotrebnejší enchant asi na celom Minecrafte. No a čo keď máte iba samostatný, tak je to vážne najnepotrebnejšie, ale ak to máte napríklad Effectivity 4 na krompáči a tu máte takto, tak je to celkom v poho. No, knockback 1, s tým sa dá prežiť a ešte si spravíme helmu. Toto zahodím, toto tiež. Hop. Aha. No. Spravíme helmičku. Nejakú tú lopatku. Hop, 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 hop. Hop. Semka dám takýto mečik, aby si už aj tieto malé levlíky spravil.
veci a vlastne ja tu mám 3 tieto a šípy. Z toho si môžeme spraviť rovno jeden luk. Sakra, sa to buguje jak svine. No. Paráda. Dobre. Tak. I už nech to zabúbo sa, tak ja sa pre tento diel rozlúčim. A teším sa na ďalší diel. Nazdar. Čauko.